viata zdrojí. Počkaj, ty smrť postoješ, že si, odýchni si, odýchni si. A ja nemám keď ísť práti, keď čo píša, to musím vrátiť. Domine, domine, čo to bufoce v tom komíne? Čo by bufotalo, veď nám všetko pokápalo. Dolores, Dolores, na ľudia. Za ženu zakáša. Pane drahý pane, popluj si na dlane, až ťa pri nej manžel chytí, vyplatím ťa poriti. Keby ťa chytil pri žene, máš pomoci, drahý pane, jak trenčí nejdem brňák, pričo pri tom bol tvoj brňák. Ach, ty vás našla, tancovala pri tebe všetká kasa, Dolores, Dolores. Naučia ťa pekle more.
že takého smondu ešte nemali. Dali by jej skloniť, ale nie ho znal, lebo si tu leží ako kráľovná. Všetci to hovoria, že to treba tak, toľko si prvláva a šťa trafil šľak. A preto vy ženy nechrplíte na nás, ak neprestanete, šľak trafí aj vás. A vás milí lumpy, čo zahrnú tu, dnes nemusia zobrať až na paniku. Všetci z mokrej škvrte s batou sa učia, zaviali do vásy, pekne nestrčia. Určite spočíva, na vás spomína, tichu ma ukryte, dobre sa spíte. Vypíte si mierne, nech vás nešvihne. Vy orlická kasa, lúžica basa. Vy orlická kasa, lúžica basa. Odbila 12. hodina, už sa nám po pole začína. Tvár každý hospodina. Vážení a milí, spášení sme ukončili. Modlite sa cez celý pôd, čo ste boli opití dom, aby ste neprišli o svoj pôd. Preto vám prajeme všetkého moc a príjemnú dobrú noc.